Volám sa Cindy a som online asistentkou spoločnosti AdRidReal. Prinášame vám nový projekt, ktorý vám pomôže predať vašu nehnuteľnosť rýchlejšie a bezpečne, nakoľko aktuálna situácia ohľadom ochorenia COVID-19 vzbudila v ľuďoch obavu z osobných stretnutí a zároveň si ceníme každého čas. Prinášame vám možnosť profesionálneho predaja vašej nehnuteľnosti a sledovanie celého procesu online, čo zabezpečuje informácie a komunikáciu bez nutnosti osobného kontaktu či stretnutia. Celý projekt sa nesie pod názvom AdRidReal Premium. Všetky informácie a obsah tejto služby môžete nájsť na našej stránke. Veríme, že ak sa rozhodnete predať vašu nehnuteľnosť, budete chcieť mať absolútnu kontrolu nad tým, ako vaša realitná kancelária pracuje. Práve preto prinášame systém, ktorý vám umožní jedným kliknutím sledovať proces celého predaja, v akom štádiu sa práve práca s vašou nehnuteľnosťou nachádza a môžete sa online zapojiť do celého priebehu a to vždy vtedy, keď máte čas vy, práve vtedy, keď to zaujíma vás, stačí ak vyplníte náš formulár pod týmto videom, náš prvý voľný agent vás bude kontaktovať a dohodne si s vami termín osobnej obhliadky pre stanovenie cenovej analýzy, spolupráce a vyhotovenie marketing podkladov. Každý majiteľ nehnuteľností, ktorý sa rozhodne zveriť svoju nehnuteľnosť do nášho portfólia, sa automaticky stáva členom AdRidReal Premium. Vyplňte formulár a my sa vám čoskoro ozveme. Ďakujeme vopred za vašu dôveru, váš partner v realitách AdRidReal.